Priatelia, pekný večer. Myslím, že toto bude také dosť dôležité. Túto stredu, to znamená 24. júna, sa v Bratislave v hoteli asi Tatra, budete to mať dole v popisu alebo v grafike k tomuto videu, ráno o 9. hodine začne prerokovávanie tzv. Akceleračných zón veterných elektrární na Slovensku. To znamená všetkých tých lokalít, ktoré vláda vytipovala ako vhodné na umiestnenie tých veterných turbín, tých ohavností, ktoré nikto súdny vo svojom okolí, vo svojej záhrade alebo za svojím domom, za svojou dedinou mať nechce. Dá sa povedať, že som v kontakte s pánom Mačovským, ktorý na Slovensku veľmi výrazne proti týmto veterným elektrárňam bojuje, a on považuje toto stretnutie v Bratislave v stredu 24. júna za veľmi dôležité, aby tam prišlo čo najviac ľudí, aby čo najviac ľudí prišlo verejne vyjadriť a ako si zvýrazniť, prizvukovať svoje výhrady a svoj nesúhlas s tým, aby Slovensko bolo zamorené takýmito veterníkmi. A napriek tomu, že v súčasnosti tie akceleračné zóny nepokrývajú celé územie Slovenska, tak ide iba o akýsi lakmusový papierik. Totiž ak tieto akceleračné zóny prejdú, budú schválené, tak potom v podstate nebude nič brániť tomu, aby neboli vytvorené ďalšie a ďalšie a ďalšie akceleračné zóny, až bude postupne zaplavené celé Slovensko. Takže, priatelia, ak môžete, ak máte čas, ak máte aspoň trošku možnosť ísť v stredu do Bratislavy ráno okolo 9. 10. hodiny, určite tak spravte, určite tak urobte, lebo je to dôležité pre celé Slovensko, nielen pre tie konkrétne oblasti, ktorých sa teraz tie akceleračné zóny týkajú. A viete, s veterníkmi je to ako s každým iným zlom. Keď budeme pasívni, keď budeme nečinní, alebo keď mu v tejto fáze nebudeme prikladať dôležitosť a vlastne to nebezpečenstvo, budeme to zľahčovať, tak potom, keď sa to rozvinie, keď sa to rozprúdi po celom Slovensku, keď to začnú stavať úplne všade, bude naozaj neskoro plakať a už sa s tým nebude dať nič urobiť. Takže ak máte možnosť, ešte raz vás prosím, ak máte čo len trošku možnosť a čas, choďte v stredu ráno do Bratislavy na prerokovanie akceleračných zón veterných elektrární na Slovensku.